deviatich úspešných sezónach sa v novom súťažnom ročníku nepredstaví ženské družstvo Partizána Bardejov. Vedenie klubu viacnásobne najlepší kolektív v okrese a popredný kolektív v kraji i na Slovensku do súťaže neprihlásilo. Potom, čo sa ženy dlhodobo usadili na čele prvej ligy, sa nenašli peniaze a tak snaha desiatok členov realizačného tímu, hráčok, funkcionárov či sponzorov vyšla na vnívoč. Ako náhle sme sa dozvedeli o rozhodnutí výkonného výboru, tak sme adresovali im žiadosť, aby prehodnotili rozhodnutie písomne a do dnešného dňa, hovorím, nám odpoveď neprišla. Vzhľadom aj k tomu, aj k ďalším veciam, pretože ženská súťaž tiež niečo po finančnej stránke stojí a my ako klub nie sme na tom najlepšie. A samozrejme tým, že nám bolo odobrané z rozhodnutia výkonného výboru kvalifikovať sa na Ligu majstrov, do Ligy majstrov, kde tiež je, poviem, balík peňazí, ktorý by mohol byť použitý na chod, poviem, ženského mužstva. Do súťaže klub prihlásil bardejovské dorastenky a žiačky, ktoré taktiež patria na Slovensku k najlepším. Ženy sa však 10. výročia nedočkajú. Chýba aj podpora zo strany radnice, veď v okolitých mestách sa na takúto podporu športu peniaze nájdu, v Bardejove nie. Mali sme tu, poviem, veľké úspechy v ženskom futbale. Preto človek, nie je mu to jedno, ale niekedy sa nedá. Otázkou na teraz zostáva, či sa ženská liga na Horný Šariš ešte niekedy vráti, alebo či z Bardejova na dobro odíde ďalší seniorský celok.